Tak poďme pokračovať, jej! A Charlie ma oklamal, mal točiť túto epizódu a oklamal ma. To sa nám teraz nepríjme. Ako som ťa mohol oklamať, keď som točil prvú a treťú? Počkaj, ty si točil prvú a treťú. Nie? Áno. Nie. Nie, ja som točil prvú a treťú. Ty druhú a štvrtú, teraz je štvrtá. Neklam ma. Teraz je piatá. Teraz je štvrtá. Ja som dezorientovaný. Tak si to ujasni, lebo ideme priamo do najväčšieho pekla a my sme to chvíľku nehrali, takže ako bolo ovládanie. Týždeň sme to nehrali. No a tak a čo to, to si odvykneš. Ja som zabudol, jak sa robí ten quick time event s dýchaním. No. Nevypadol naposledy generátor, čo sme mali tú animačku? Nie, určite nie. Nie, tak to, tak to, tak to, pohodička. Lahneme si a po hodinku seba pobavíme a je to. Tebe sa to ešte tiež načíta? Dingo. Áno, áno. Dobre. Idem s myšou. Daj si ovládač, aj keď ho tam nemáš pripojený. To by bola sranda. Ale mohol by som ho mať. No, no jo. To je ten generátor, čo nám vypadol. Charlie, neštvi. Dobre, ja som zase Jason, čím je tá svieteľňa? Na kvečku, dobre. Tak to sme teda vyhrali, že máme v skupine Jasona Voorheesa, no. Myslím si, že Jason by sa tu nebal. Tak keď nemá emócie. So much for Eric's pioneering thermal satellite system. No padaj prvý dole. Dobre, idem. Som predsa líder skvady. Nie si. Mám vyššiu hodnosť. Jason má vyššiu hodnosť. Nemá. Má. Keď bude mŕtvý, tak už nebude mať. No super. Ako to... Jejda, pozri na ten generátor. Jejda, jak krásne prská, robí iskričky. Tak opravuj. Prečo ja? Lebo si podriadený, ja mám zomrieť a ty, akurát. A ty si šéf? Ty by si mi mal ukázať, jak na to? Musíme tu byť obidvaja, tak poďsem. I'm on it. Už maká. Už maká. Someone's taking a serious dislike to this thing. Aj, aj. Looks it. Watch my back. Oh, watch nie. My back, watch my back. Watch my back, back. To bol človek. Stop fucking around. Áno, to bol Salim. Mohol to byť aj ten kapitán? Alebo kto to bol? Alebo si to bol proste ty, si to tam nejak naprogramoval. Nejako rýchlo sme opravili ten generátor. Čo sa bude diať? Kapitán sa bude diať. Najdi nerušitele! Prečo mi je... Jak sa zapína tá UV lampa, teda tá lampa? Kvečkom, uá. Kvečkom. To si mi mohol povedať skorej. Už som to hovoril, len ty sa nepočúval. Kedy? Keď som ju zapínal, prvýkrát som povedal, ja, kvečkom. Ja, tak ja som vedel, že čo ty myslíš. Pozor na nohy! Ne! Je tam tripwire. Pardon. To sa, Akože ďakujem, že nám to ukazuješ, paráda, som veľmi rád, že to vidím. Konečne som si to uvedomil, krásny granátik. Teraz čakám quick time event. No, iste! Do prdele, ja sa dojestil! Kvôli tebe. Aj ty si mal? Clear. No tak vidím, že sme to zvládli, takže pohoda. Asi stačí, keď iba jeden to zachytí? Krásne som zastaviť ti to... druhého. Krásne som ti to pauzol, čo? Aby si videl, že tam je. Výborne, jaj. O, ešteže. Ešteže máme silu pauzu. Ten hajzo nás loví. To je otázka, bude to Salim alebo ten kapitán? Alebo ty. Je tam ešte aj tretia možnosť. Ale veď ja som tu! Ale ty si sa tam naprogramoval do tej hry. Ty tam máš spoluprácu v tej hre. Ja som na strope, ja som ako Sam Fisher, ja som iba... Nevidia ma. Ani moje 3 sledovné svetielka.
Ty máš spoluprácu s touto ságou, takže ty teba tam naprogramovali. Jo. Jo. O, nějaký list. Nějaký list. 2. apríl 46, no to jsme vo veselosti. Ešte že nie 1. apríl. Bessie, tak sa volá gulomet, čo je v tej hlavnej miestnosti. Paráda. Ale prd, neklam. Dúfam, že Bessie budeme používať niekedy. Neklam. Joj. Teda, ja več... O, no nejaká pretucha. Chcem pretuchu, dajte mi pretuchu. To, že zomreš? No takú pretuchu by som ja nechtiel. Niekoho tam zapichujem, ale neviem, či to je Salim alebo nejaký iný Iráčan. Niekoho zapichuješ. No poď sa pozrieť aj ty. Dúfam, že Salima zapichneš, no, presne tak. Pozri, tu, poď sa pozrieť na tú pretuchu. Potrebujem tvoje bystré oči. Kto to je? Moje. Áno. Ja nemám bystré oči. Moda. A tá zbraň vyzerá pekne, čo máme. Mne sa zdá, že to nebol Salim. Salim nebol v takom vojenskom. Nemal si ho vo vojenskom? Veď som pozeral v druhú epizódu a bol si v uniforme. Bol v uniforme? Tak ja si to už nepamätám. Joj, to bol týždeň. A nehral som... Pri hre, kde to je najpodstatnejšie, aby sme vedeli, čo spraviť, si to nepamätáš? Joj, tak ale vieš, jak dlho som za ňo nehral. Čo je A59? Doslova od začiatku. Od druhej epizódy som za ňou nehral, takže bohužiaľ neviem, no. Super, no. A to sme dopadli. No tak asi chudák Salim zomrie, žiaľ. Nezomrie. Keď ho uvidím, tak ho spoznám. Jo, ty ste taký dobrý kamaráť, veď od druhej epizódy si ho nevidel. No, ale tak mám tú postavu rád. Pretože má dobrý Diblor. Joey? Joey? Počka, toto bude ten napichnutý. Áno, mne sa zdá, že tento nás napadne možno. Možno sa... Že by tu bolo aj zombie univerz? Že by sa tu zombifikovali ľudia? Ne. Povedal som ja, tvrdý jamík. Ale však zomrel, more, na čo tam pôjdeme? We heard Joey through the tunnel. We think we heard Joey. It was him, all right. Gonna rescue him. Good. I'll lead the way. Keď ťa kusne do ryti a ty sa zombifikuješ tiež, tak uvidíš. Not happening, Colonel. Nick and I are doing this alone. You realize the consequences of this, Kolchak? I got bigger things to worry about. Prečo si sa tak rozhodol vstúpiť, ne? You should stay put. Lebo ty súhlasíš. Áno, lebo som nemal na výber. Well, fuck you too. Yay! Ale tak to má tak byť. Tak nájdeš ten hajzel, teda záchod, tak nám to povedz, podplukovník. A hodilo by sa ísť naň. Aha, hrám za Salima. A do šľaka. Hrám za Salimka. A hej, počkať, vyzerá tak no, ako v tej predtuche, tento Salim. Takže treba sa dať poznať nejakú bitku, aby som ťa náhodou nezabudoval, alebo ty mňa, čo? Ak teda bude bitka s jedným z týchto Američanov. Ojoj, tomu sa hýbu prsty, hýbu sa tomu prsty. Nej. Ja tam nejdem pri ňo, zabudni. Teraz je najhoršie, že sme rozdelení. Mňa ešte zaujíma, že či vôbec sa stretnú. Ako Amicia tento. Čo dá se? Nič, niečo mi tu tam hodil. Mŕtvola bez krve s podivnými pichy na krku. To je pekné, ale... Ale čo? Čo zás máš za problém? Že si to zapauzoval. No áno, lebo ma to hodilo do toho menu. Keď som stiskol C-čko, no, tak nemaj problém furt. Červené svetlo, vždy je to krásne vidieť. Voláka peňaženka, neupadla vám peňaženka. Dar? Mmm,
ak sú tam peniaze, tak je to moje, ak tam nie sú, tak nie je to moje. Je tam vláka fotečka. Maminka, ja nechcem ho odokrývať. Koľko krvi? Oj, oj. Oho, a to má paprčku, juj, veľkú jak Charlieho ruka, čo ti šíbe. Ty si ešte, ty si už videl moju ruku? Videl, na videu. A? Nerob to. A chceš povedať, že je obrovská? Prečo, keď sme zavalili tu toho doslova hnusáka, prečo ho práve odokrývame? Nechajme ho tam. Tak čo ho odokrývaš? No lebo nič iné som nemal na výber. Niečo počujem. Kričal ti tam niekto? Ty vole. Ajaj. Ne. Brácho, pus ma. Neviem, čo to je. Ja tu mám quick time event a si tu hovoríš, ja som niečo našiel, čo to je? To na rozdiel teba zatiaľ quick time eventy nemám. Yes! Daj mu do držky! Daj mu! Bojuješ tam s nejakým Američanom, ty? Nie. Ja bojujem s tou príšerou. A ja som mu zabil! Salim for the best! Yes! Ja som zabil príšeru, netopiera. Ja. Máš hákačko? Nie, mám tyčku. Železnú. Tak vidím tu nejakého Iráčana. Američani. Kapitán! Našiel som kapitána! Ja som vlaky Američani sem idú. Pri mňa. A ja strieľam kapitána. Počkaj, vlaky Amici idú sem. Nie, nehač granát. Aha, idú traja Amici. Traja? Sme tu dvaja. A tu idú traja. Abo počkaj, nie, to nie sú Amici. To sú Iráčani sa mi zdá. To som rád, že to rozoznáš. Tak Amici asi hádam nemajú plynovú masku, no. Na sebe. Ja neviem, čo vidíš, to je to najhoršie. Dobre, vieš čo, ti teraz potvrdím, tých príšer je viacej, lebo jednu som zabila, doslova priletela druhá. Výborne, dobre vedieť, takže je to Votrelci, keď tak, nie len Votrelec, sága. Teda. Okej. Salime, zdrhaj. Jednoho sme sa zbavili. Kto vie ešte, koľko ich tu je? Akú máš vlastne zbraň, že si ho zabil? Tyčku? Proste tyčku, ktorú som vytrhol zo zeme. Čo musím byť takýmto stiesnenom priestore? Teraz idem tak pri nejaký... A nie, v nejakom podzemí, no. Proste sú tu skaly, nič tu není iné. Čo mám pocit, že sa stretneme za chvíľku? Aj ty si tam? Som v nejakom podzemí, úzke steny, aj jaskyňa proste. Aha, vidím ťa. Vidím nejakého toho Amika, toho, čo sme sa mali rozdeliť. Nick? Či počkať. Mohol to byť Nick, išiel som v nejakej jaskyni, ale môže to byť aj Jason. Jason je... ako vyzerá? Jason má šiltovku. Áh! Nazdar, Salime, predpokladám. No, ja teraz rám za Salima. A videl som aj toho v šiltovke. Takže tvoja otázka bola zodpovedaná, či sa stretneme. Through this, but only together.
tolerantný člověk. Mal by si ho počúvať, ja som jedného zabil. Sunlight. Tak to bola tá nápoveda od kurátora. Do srdca, no, to má pravdu, lebo som netrafil ani do hlavy, ale do srdca. Your bullets will only slow them down. Even a truck falling on them just makes them. Aj to je pravda, lebo doslova na ňo padli kamene a nič sa nestalo. We do this together. Okay. Prečo sa ty rozhoduješ? Myslím, že toto je skôr už moje rozhodnutie, nie? Ja akože dávaš mi dôveru, alebo čo? Musíme sa radšej preplížiť, som dal, nie útočiť. Ja aj dobre. Len by sa... Dobre, dobre. Tak, podporujúc, poďme na to. I'm ready. Dúfam, že to... Hej, dobre, je to vzťah voči Salimovi. Niekedy tie možnosti sú také zmetočné, že čo to vlastne znamená, vieš? Prečo tam je, že pomstivý človek? Veď, to je to zmetočné. Ale radšej preplížiť, lebo nikdy nevieš, či to ho zvládneme zabiť. Čo to bolo? Mal som quick time event, ktorý som kopol do kameňa. Zvládol, aspoň sa zdá. Ojojoj. Čo robí ten Salim? Lezem. Mal som quick time. Dobré. Teraz budem mať ja. Ty vole, ja sa potím normálne pri tých quick time eventoch. Tá scéna je napínavá. To je tá pištoľ, ktorú som nezobral. Lebo som nestihol. Pre? Ty Sam Fisher normálny. Mazaný človek. Teraz otázka, dali sme to, alebo ešte bude na schvál jeden quick time event? Asi len záleží, kedy nás pozoruje. Á, dobre, zdrhol preč, Asi niekde počul strely. Možno tu išlo o to, aby sme neschytali nejaké zranenia, alebo čo, že? Skôr si myslím, že keby zakopneš, tak ťa započuje, no. No, a začala by bitka. Never before have I ever seen anything so vicious. Zranený. Ja nesom zranený. Ja sa len pýtam, keď to tak držal. I don't know what they are. I shouldn't be here. I should be home with my son. I hear you. Family's everything. I should have never come here. It's his birthday today. No, to pekne. No pekne. Krásne načasovanie. Old enough to think he's a man. He's only still a boy. 12. Prečo 12? He just turned 18. Bolo mu 18 teraz. No do keľu, no nevyšlo. No vidíš, ty vole Salime, ty meškáš na doslova narodeniny, kedy má 18. Skvelý rodič. Dúfam, že mu nedáme darček to, že sa jeho otec už nič v živote nevráti. Well, if we're in hell, I guess you should at least know my name. Nick K. Sergeant. Salimos, man. Lieutenant. A to čerta ešte, že iná armáda.
To neznamená, že je vo velení. Aj keď jeden mudrý kapitán povedal, že skúsenosti sú rozhodujúce a Salim zabil jednu z tých potvor vďaka tebe. Takže to je podstatnejšie. Solid copy, LT. I see you're like... Tyba, tá vysielačka je strašne nahlas. Zastav ho, Niku. Postav sa pred Salima, aby náhodou nestrieľal. Ukriem sa, alebo zostanem? Asi radšej zostať, nie? Your friends, but they're not doing anything dumb. Verím ti, Salime. No dobre, snaď to Nick nejako ukeca. Postav sa pred Salima, Niku, prosím ťa. No dobre, teraz možno robím chybu, ale zostanem. Down on the fucking floor! Ne. No tak, Niku, povedal som, že choď pred neho. Alright everyone, take a fucking second. He's not hostile. I don't want to hurt you. Your uniform tells me something different. Drop your fucking weapon, Jason! No, you lower yours first. Drop your weapon before I fucking drop you! Ty vole. Medzi nich musíme ísť, medzi nich musíme ísť! Alebo príde monstrum. Ne, nebudem strieľať. Najhoršie je, že teraz Jasona neovládam. There's no point in fighting. Not anymore. I ought to put one through your fucking skull. Eh? It won't change anything. I'd still be in this hell. Don't tempt me. Ty vole, teraz by mali spolupracovať, ty Magor. A nie sa tu bojovať navzájom. Nie. Nie zviazať. Čo, dajte mi nejaké rozhodnutie. Mal som utiecť. Asi, hej. Thanks a lot. Zase potom si sám, vieš, Salim, či to zvládne sám. To je otázka zase. Čo to... Prečo vidím krvavú ženu? Ja počka, to je tá ona, plukovníková manželka. Takže prežila. Ja nie som pri tebe, zase sme rozdelení, ja som pri plukovníkovi. Ja som v nejakej krvavej lázni. Tak si daj pozor, čo uvidíš. Prečo mi to tu strašne pripomína tú sekvenciu v Tomb Raider 2013, keď pláveš tej krvi, pamätáš? Erik, ty si teraz taký zabudnenec. Aké chemické zbrane? Čo tu rieši so Salimom? Počka, ty hráš za koho? No ja som očividne Erik a plukovník tu spovedá Salima, že sú tie chemické zbrane, kvôli ktorým sme sa išli pôvodne. A tak Salim to nevie, Salim ale naverbovali na silu. Akože je možné, že tu niekde niečo ja Salim to nevie, to máš pravdu. Vidím, že Rachel zomre. Daj si pozor. Ale ja chcem, aby zomrela. Nie! Jedna postava, za ktorú nemusíme hrať. Ty si úžasný. Teda, ty vole, ja sa bojím túto. Pozri, koľko tu je krvi. Ja som zase rád, že to vyšlo na tvoju epizódu. Vyzerá to zaujímavo, teším sa. No, aspoň uvidíš. Šialenec. My tu pripravujeme nejaký perimeter. Daj C-čko. Počkaj, odpaluješ díru v zmysle, že to... Že dávame preč prístup, alebo čo? Dobre, už som sa zakoľ, že to otvárame. Čo? O čom kecáš? My tu pripravujeme perimeter. Ty rieš svoje veci z Rachel. A čo sa stalo so Salimom? Zatiaľ nič, zatiaľ je pripútaný na stoličke a dúfam, že ho nejako presvedčím toho Erika Pondiatého, aby ho pustil. Potrebujeme ďalšiu zbraň, ďalšieho bojovníka. Ja aj vlastne on ho musel počúvnuť, že ho zaviaže, lebo on je nadriadený, nie? Áno, čestu. Nick Sergeant. Wow.
Víš, co jsem získal? Nevím. Kost. Výborné. A tu kost doslova zapálí jako faklu. To fakt, co to... Také je to blbosti. Ale máš aspoň zdroj světla, nie? Tak jakože mám, no, ale tak čo z toho? Já som mal s tým Salimom utiec, no, teraz sa bojím, že... Že zomrej, lebo je pripútaný, bude sa ma ako brániť. Je tu príšerka. Sú tu príšerky SRO. OK, vidím, kto bude najväčší problém z tej našej americkej bandy. Je to Jason. Prečo? No, lebo sice za ňou hrám teraz, ale je, no, taký zabudnenec, že všetci Iračania sú nepriatelia. Tak sa toho obávam trošku, vieš? What the hell is that light? Tak ale hádam, sa to nerozhodne za teba, že ho zabiješ. No, dúfam. Pomaličky. Po Šarlikovsku. Deje sa tam niečo zaujímavé u teba? Áno, daj si C-čko. Prečo zase sliny? Votrelec má kyselinu, tu sú sliny zase jedovaté. Vždy to je to isté, zase tie sliny, nie to ťa oslinta, je to fuj. Ale je super, že môžem vidieť aj tvoje spisy, aj ty moje. Keď dáš cečko, chce to pauzne, ale aspoň to vidíme. Jeda, teraz Erik ide spovedať Salima. Ktorý je zase Erik? No, Erik je plukovník. Jaj. Manžel za tú, za ktorú hráš. Ak ho zabije, tak ja naschvál nechám zabiť aj Rachel. Horšie, že za Erika nehrám. Hrám za Jasona, ktorý je tiež horlivec. Ak to nejako pôjde, tak ho udržím nažive. Lebo fakt ten... Akože... Neviem, no, ja nefandím Iraku, ale tak myslím, že tá postava je dobrá. Vyzerá to, no. Za Američanom je najrozumnejší ten Nick. Ten, čo sme sa stretli so Salimom. Vieš? No, to je pravda. Ten taký otvorený, že... Nie všetci sú nepriatelia. Besi! Máme nejakú muníciu do kulometu? Taká Besi. Kulomet je Besi. Oh shit! Charlie? To je tá monstra. A doslova obrovské monstru! Väčšie ako sme videli? Áno. Dvojmetrové a viac? Áno. Štvormetrové a viac? No to neviem, ale určite áno. Takže monstra, ktoré budeme potrebovať určite nejaký solidný plán. Lebo oni sa evolutujú, to si nepočul. Zachytil som to slovíčko, hlavne keď sme videli malého a potom väčšieho a ešte väčšieho. Aha, našiel som... Clarice! Aj Clarice žije. Pozor, ona bola dlho v temnote. Či? Ja neviem. Opevni chrám. Ja nechcem opevňovať chrám, mňa zaujíma, čo vidí peko. Mne sa zdá, že Clarice... Tu nebola to tá, ktorú tu prišera na začiatku vťahla? Hej, vťahla. Keď sme tam boli aj s tým Mervinom, takým tým už zraneným veľmi. Našiel som miestnosť, kde sme boli v tom prologu. Takí tí dvaja, čo bojovali spolu. Tronný sál. Hovoril Salim, že niečo zapichoval do srdca, že tých monštier? Áno, tú železnú tyč. Tak Jason, radšej si nechaj tú tyčku. Lebo nejakú železnú tyč sme našli zabudnutom nejakom tele. Tak radšej si ju nechám. To sa bude hodiť. Veľká studňa. Veselé. Nenakláňaj sa... Nefúsaj tam!
Jasone. I'm really grateful. Amiku jeden. Thank you. Semper Fi. Semper Fi. You gotta find a way out of this hole. Oh, žiaľ, Semper Fi. So, this is where you've been hiding out? Do you have any weapons? Do you mind? Just need some batteries for this damn light. Vy sa ty do sucha. You could just ask. That ever cross your mind? Aha, nejaká predtucha. Tak ukážte. Looks painful. To bola Rachel, ona asi omylom šlapne na nástražný drát. To bude asi quick time event bola všetkého a zomrie. Charlie, niekto prestaň. Bola tam krv. Ja ti hovorím, čo som videl. To je všetko. I'm glad you're here. Yeah. Well, guess I'm a little glad too. Aký nákres. Charlieho znak, a.k.a. Hákový kríž. No výborne, ďakujem, ešte čo mi priskneš. Rovno aj kosová srpa. Rovno som aj komunista, nie? Komunista totálny. Look at it. It's barely climbable. We can make it together. Ty vole, ak toto budeme liest, tak to serem. Ale no. I met Eric in climbing class. I can get us out of here. Aha. Dobre, tak. Poďme to tu opevniť. Kamienok. Drž. A ten kamienok započuje tá príšera. Určite. Nie, je tu voľaký v sandáloch. Voľaká mŕtvolka. Ty máš normálne, ako keby si bol vo Votrleckom hniezde sekvenciu. A to jak vieš? No, tak si mi takhle toto popisuješ. Ale berme to pozitívne, o jedného mŕtvého Američana menej. Pretože prežila. Čo? No Clarice. Je mŕtva? Prežila, hovorím. Dobre, niečo podozrivé na nej? Dlho sme ju nevideli. Je strašne bledá. Oh. To je dobré alebo zlé? Bude to tým, že veľa vykrvácal, alebo je niečo na nej... Divné, no. Počkaj, tie monštra... Ako vznikajú tie monštra? OK. Že sa vyviahnu, že by šarli? Ale... Určite nemôže byť aj niečo s ľuďmi, nejaká infekcia. Ale no. Ak ideme podľa Votrelec analógie... Dávaj pozor na Clarice. Nedôverujem tomu, kým to nepotvrdíš opak. Science was the furthest thing from what everybody thought I'd do. Something just for me. Chlapci, musíme to teraz riešiť. You know a little something about that. You do? Charlie, myslíš, že by sa z nej narodil nejaký nový? Ak idem podľa Votrelec analogie, tak budem tomu veriť. Radšej budem pripravený, ako by ma mala zakusnúť do hlavy, alebo čo ona. You think I got where I am with a soft word and a warm smile? Ja mám úplne chill sekvenciu, za čo ty si vo Votrleckom hniezde, alebo kde? Ty máš chill sekvenciu, vole, chill. Len počkaj, úplne za chuchu ti tam nabehne 30 kvítar eventova, dosereš sa. A ty sa priprav, sú tu vybušniny nastražené. Na chodbách a všetko. Všade sme ich dali, všade. Všade nie. Where is that exactly? Looks like another shit hill, if I'm truly honest with myself. You and I, we're not so different. We're both doing what needed to be done to get to where we wanted to be. No shame in that. Koľko tých kamier máme? Aha, už začína kašľať. Dávaj na ňu pozor. Do prdele, fakt sa niečo z nej lejahne. Strieľaj! A hoci čo urob! Zabijú! Už je neskoro asi.
Ide jej to z krku. Ak môžeš, strieľaj. Nemám zbraň. Tak to sme v keli. Máš kosť zapálenú. Don't come any closer. What's happening to me? Neopováž sa pri mňa priblížiť. Nepomôžem ti, keď si už v tomto stave. V druhom stave. Či ideš hrodiť. I can't promise anything. Listen to me. Something is happening to you. What did that thing do to you? Asi už... Vieš čo, Rachel, poviem ti to na rovinu. Tá prišara ju potrtkala a odzvonila. It may help you, but we need to move now. Pán plukovník, koho to vidíte? Vidím Charlieho. Salim, nevymýšľaj. Salime! Čo sa vymýšľa? No, Salim sa rozviazal a niekam zmizlo, čo pán plukovník niekoho videl kráčať hore schodmi. Takže dúfam, že Salima nebudeme musieť zabiť. Ale ne, keď je hrateľná postava. Už plukovník ide niekam! Všetci sa rozdeľujeme! A ideme, Tarzan sekvencia. No super, a zachráň aj Jane. Akú Jane? No Jane z Tarzana. Možno tam je, keď ide Tarzan sekvencia. Jaj? O nie. Aspoň som k nej úprimný. Truth is so overrated. If it happens, if it happens, on my own, you have to kill me. If you turn. Dobre. Dobre, takže ma poprosila, že keď sa zmení, tak ho mám zabiť. Dobre. Do srdca, do srdca. Čo nás do srdca? Našiel som Joeyho, našeho medika a je premenený, má rohy. Čo? Bojujem s jedným vojakom, čo sa mení, to čo máš ty s tou Clarice asi. Ultrafiolové svetlo ich doslova spáli. To mám ju opustiť? Mám ju opustiť alebo pomôcť? Asi by si... Znamená pomôcť, že ju zabiješ alebo čo? Opustiť, serem na ňu. Už sa aj tak premieňa. No akože... Ak sa premieňa, tak už je neskoro, mám pocit. Nesmieme riskovať, vieš, že by bola s našou bandou a zrazu nás zradí, nie? Presne tak, no sorry Clarice, akože nie je to nič osobné. Ricker, stále si Rachel, okej. Není to nič osobné. Ako je, keď už je za horizontom udalosti, tak no už to nie je osobné, už je to proste pragmatizmus. Mám loading, takže asi buď čakám na teba. A nie? Asi na mňa, no. Dlhšia animačka asi, že? All clear in there. Check. It's out here that's spooking me more. Teraz som pri Američanoch. Pri Jasonovi a tom druhom. You see our absent friend down there? Salim? Nah, he's gone. We're facing an enemy we know zero about. An enemy of unknown size and their home turf. Konečne aj Jason verí, že sú tie monštra väčšia hrozba, to sa im páči. Aspoň nebude chcieť celý ma tak ľahko zabiť. Kavalériu chceš volať? Počkať, a ty si tiež v tej scéne? No ja som Jason, ak nikol. No ja som tiež pri nich.
To znamená pri nás, veď, ja som ťa nikde nevidel, ty máš asi nejakú pozíciu, že nás vidíš? Nemám pozíciu, ja mám proste kacenu s nimi. Aha, a hrám za toho druhého, takže dobre, toto to ukončujem. Jaj!